Čaute všetci, zdravím vás David aka Masta. A dnes zistíme konečne našho víťaza súťaže. A celkovo som si spísal takú listinu s menami, kto všetko sa zúčastnil. Všetko je to po porade, takže sa nemusíte bať. Celkovo je 39 ľudí. A ostatné veci boli normálne komenty, takže to som nepovažoval za normálne, ale takže 39 dáme. A číslo 30 postupuje Jiří Pak. Gratulujem. Číslo 7 Marenzen 1, 2, 3. Potom 20 Filip 88 1, 8. 28 Dodato. Gratulujem. Tak. A už ako som hovoril v minulom videu, najprv vyberiem 10 a tí postupujú ďalej, potom budú 5 a potom bude veľké finále medzi 1 a 2. Takže 5, ktorý postupuje ďalej, je Michal Vrbovský. 6, čo postupuje ďalej, Omega It's Fake CZ. Ďalej postupuje Omega It's Fake CZ. To bola blbosť. 4, Siso 99 Slovensko. Gratulujem. Potom Vortex CZ. Gratulujem. Nie. Prvý Vehicle 1, 2, 1. A posledný, čo postupuje ďalej. Prečo stále vyberáte isté? 14. Daniel Kalafus. Tak, ďakujem všetkým, čo sa zúčastnili, a teraz dáme na desinko, uvidíme, koho vybere. Takže druhý bol Marenzen 1, 2, 3. 9. bol Vehicle 1, 2, 1. 7. bol Siso Slovensko. Ešte dva ďalší. 5. Michal Vrbovský. A posledný, ktorý postupuje, je druhý. Kde bol druhého? A to bol Manuel s prvými. 4. Zelta CZ postupuje ďalej. Už sa nám to zničuje na 5. Takže 5. vyhráva. Zelta CZ postupuje ďalej. A ďalší, ako postupuje ďalej, je tretí, a to je Siso Slovensko. Siso 999 Slovensko. No a teraz veľké finále. Držím všetkým palce. A vyhrala jednotka. Takže Zelda CZ, gratulujem. Vyhral si Sleeping Dogs a keď chceš a keď chceš získať svoju výhru, tak mi jednoducho napíš na YouTube správu, nie koment, a ja ti pošlem jednoducho kód a poviem ti, ako sa to celkovo aktivuje. Ďakujem všetkým, čo sa zúčastnili, a pri 500 odoberateľoch bude ďalšia súťaž, a ešte si rozmyslím ktorú hru, lebo mám ešte k dispozícii Far Cry 3 a najnovšieho Tomb Raidera, takže keď si bojoval, tak sa budeme snažiť čo najrýchlejšie dostať k 500 odoberateľom. No a to je asi pre mňa všetko a ja vám prajem ešte pekný zvyšok dňa a ešte raz ďakujem všetkým, čo sa zúčastnili, a za 300 odoberateľov a za tú celú podporu, ktorú mi dávate. No a týmto sa s vami lúčim. Čaute.